Toto je Siriakariho event pre 100 youtuberov. Kto tento event vyhrá, získa 10 000 korún. No a toto som ja, ktorý som sa tento event pokúsil vyhrať. Podarilo sa mi to? To vidíte v dnešnom videu. Prvou minihrou bol normálny parkour, avšak Siriakari po nás hádzal Wind Charge. Nie, tu to niekto hádže. Pre zatiaľ sa mi docela darí. A stál som celkom ďaleko pri mne. Mám pocit, ako by som mal nejakú skýtku alebo to. Je tak toľko tých ľudí. Nie! Dobre, to dám. Ja si verím. Dobre. Jo, nie! Ja ešte nie som na konci. Ak ma teraz ostreli, je ešte len prvá minihra a ja už som sa umiestnil medzi možno aj polovicu. No polovicu nie, ale celkom dobre. V rámci druhej minihry Siriakari spawnol Vardena a my sme museli prežiť. Ahoj, to ma zdraví. Zraz toto tu je. Becky. Aj ty čo, počúvaj, s tebou si spravím fotku. Ešte Kelo sa pridá tuto. Ja mám taký dom, že tá minihra už beží a že tu je nejaký Varden. Kde? Nočná mora, toto fakt. Odkým po mne! Dobre. Kľud. Ešte na to kašlem. Keďže sa mi sám neviem, ako podarilo prežiť aj druhú minihru, tak sa púšťame rovno do tretej minihry, ktorou bolo Knockback FFA. Síce som prežil, ale nasledovala minihra, ktorej som sa veľmi bál. A to bol Water Bucket. Buď teraz, alebo nikdy. Čo? No, super. Každopádne, aj keď som už vyparol, tak ešte bolo niekoľko šancí, ako sa dostať naspäť. Napríklad sme mali tipnúť číslo, alebo sme mali chytiť Diablo, ktorý nám jakari hádzal. Lenže musíte uznať, že to bolo docela o šťastí, no a ja som v tomto prípade šťastie vôbec nemal. Každopádne, pokiaľ sa vám video páčilo, bol by som veľmi rád, pokiaľ by ste ho podporili lajkom a odberom, veľmi by ma to podporilo. Tiež, ak ma chcete finančne podporiť, môžete si kúpiť členstvo, každopádne prípadne napísať nejaký pekný komentár. Pádne veľmi ďakujem svojim členom, takže to už je všetko a zatiaľ čau.